kráčať za tebou spolu so všetkými, ktorí ťa vtedy odsúdili, sprevádzali a nakoniec ťa ukrižovali. Daj, nech sme skutočnými pomocníkmi tým, ktorých krížová cesta bude mať pokračovanie po skončení tejto tvojej. Nemohol zostať nestranný, nemohol zostať taký,
aký bol dovtedy. Buď bude pomocníkom tým, ktorí sú proti nemu, alebo pomocníkom Krista. Nikto nemôže pri pohľade na Ježiša zostať nestranný po celý život. Skôr či neskôr príde hodina, keď budeme musieť ísť s farbou von. Komu chceme pomáhať v tomto živote? Tým, čo chcú Krista ukrižovať, alebo tým, čo mu chcú pomôcť niesť kríž? Kto vie, koľký nám zasa povedia, pomôž mu s tým krížom. A možno Kristus sám nás v druhom bratovi či sestre poprosí. Pomôž mi, už nevládzem, neviem, nedokážem. Tretie zastavenie, zástup. Na tejto poslednej Ježišovej ceste s krížom vládol virvár a plačenica. Nebol to žiadny zbožný zástup, ktorý by sa v tichosti, prípadne s podporou Bohu, uberal na moju smrti. Bol to zástup, z ktorého vychádzali hanlivé výkriky, opodlé slová, rúhania, posmech a neustále skandovanie slova. Ukrižovať. Kto mohol uštediť? Kto mohol uštedilmu prvanec v úde rukou či kopanec? Možno nie jeden človek v tomto zástupe ešte pred pár dňami mu nadšene mával a volal na slávu. Hosana, požehnaný, ktorý prichádza v mene Pánu. Teraz ani jeden z nich sa nedokáže takto vykrižovať. Čo také mohol za ten týždeň spraviť Ježiš, že si ich tak znepriateľil? Reči. Nepriateľské vymyslené reči, ktoré sa o ňom trúsili už od včasného rána, pobudovali ľudí a v srdciach budili presvedčenie. Musí zomrieť! A my sme mu tak naleteli. Nakoniec, keď to toľky hovoria a tak často, tak to predsa musí byť pravda. Koľký takto zmýšľame aj dnes? Pridávame sa k tým, ktorí majú silnejšie hlasivky, obratnejší a ostrejší jazyk, ktorí rýchlejšie hovoria, ako premýšľajú. Prosím ťa, Pane, daj nám silu i odvahu stáť na strane pravdy, aj keď je pošľapaná a bitá zo všetkých strán. Ktorý si dovolí vojsť do chrámu
a urobiť tam poriadok s váženými i menej váženými chudcami mesta i okolia. Od začiatku upozorňovali ľudí. Čo dobré môže zísť z Nazareta? Že z rodiny tesára. Ten človek všetko postavil na hlavu. Aj ich zbožnosť vyhlásil za pokrytectvo, ich posty a almužny za vystatované. A ten obyčajný ho ešte oslavoval. Z čoho však zostali veľmi pobúrení bolo to, keď im povedal, že colníci, ale aj prostitútky, žobráci, jednoducho tá spodina ich prevíde do Božieho kráľovstva. Toto ich veľmi urazilo. Títo duchovní sa cítili byť Ježišom ohrození nami. Preváhala ich závisť, zlosť až nenávisť. Konečne sa jeho podarilo chytiť. Aj keď všetko sa mohlo odohrať vo väčšej tichosti, ale teraz to už nevadilo. Hlavná vec, že dnes večer bude konečne mŕtvy. Konečne bude pokoj a oni v pokoji budú môcť sláviť veľkonočné sviatky. Koľký aj dnes prekážajú Ježišove slová a skutky. Koľký aj dnes by najradšej vyškrtli celé vety či kapitoly z Evanjelia, aby nič nemuseli vo svojom živote meniť. Kristus aj dnes je pre mnohých nepríjemný kazateľ. Páne, nauč nás všetkých počúvať Tvoje slovo, prijímať ho a správne pochopať.
Viac mu boli blízke veci pozemské ako nebeské. Keď teda Ježiš ten deň stál pred ním a hovoril mu o pravde, zmohol sa iba na bezmocnú otázku. A čo je pravda? Život ďaleko od Ríma ho pripravil o všetky ilúzie a každú pravdu. Videl iba intrigy, taktiky plné krvi a špekulácií, sľuby a nič. Ale predsa bol natoľko skúsený, že aj teraz videl, komu o čo ide. Vedel, že ten úbohý človek pred ním je nevinný. Ale ako túto svorku vlkov presvedčiť? Všetci boli okolo neho ako zmyslov zbavení a neuveriteľne hladní po jeho krvi. Skúsil vyvíťať, aby im tento pán utišil, ponúkol im skutočného zločinca Barabáša. No oni sa mu začali ešte viac vyhrážať, že ho obžalujú samotného rímskeho cisára, a to by bolo to posledné, čo ho v tomto nenávidenom Jeruzaleme mohol postihnúť. Pokúsi sa preto ešte o ďalší ťah. Pýta sa ich. Máš kráľa mám dať ukrižovať? Nemáme kráľa, iba cisára. Konečne sami si uznali rímsku nadvládu. To, čo im dovtedy iba násilím tlkom neustále do hlavy, to teraz sami vykryli. Pekne si umyl ruky a vyhlásil. Nech sa páči, je váš. Zoberte si ho a ukrižujte si ho sami. Na poprave sa nezúčastnil. Bol by to pod jeho úroveň. Vec bola pre ňou zavretá. Ale naozaj, dá sa vôbec spraviť bodka za Kristom. Aj Pilát si musel ešte raz vypočuť Ježišovo meno. Bola to prosba o stráž jeho hrobu. Určite sa divil, čo to bolo za človeka, že po smrti z neho majú žitia väčší strach ako za životu. A čo moje kauzy s Kristom? Sú vyriešené alebo odložené? A čo moje ruky? Sú naozaj čisté? A ak sú čisté, sú len preto také, lebo s tým druhým radšej nič nechcú mať? Od koľkých som si už umyl svoje ruky? Siedme zastavenie Pilátova žena. Uprostred Pilátovho pojednávania, či skôr vyjednávania, mu manželka hovorí: Nemaj nič, ty. lebo vo sne veľa vytrpela pre neho. Čo to všetci majú s tým Ježišom? Ešte aj vlastná žena ho upozorňuje na to, že má dočinenia so spravodlivým mužom. Keby len vedela, ako je tlačený k múru. Ako ho len prepustiť? Ako to zariadiť? Pilátova žena už niečo počula o Ježišovi, aj keď iba z druhej či tretej ruky. To, čo sa dopočula od ľudí, boli iba dobré veci, a boli to pozoruhodné veci, zázraky. Mala z toho strach, preto radšej nič s ním nemať. Tušila, že v Ježišovi je niečo zvláštne, alebo bola príliš zamotaná do doverčivosti, aby pochopila, že strach nemá mať z Ježiša, ale skôr z človeka. Možno snáď zažili tiež niečo podobné. Neublížili nám, ale ani oni nechceli mať s nami nič spoločné. Takýto je dosť častý postoj aj ku Kristovi. Aj keď vedia, že nie je mu čo vyčítať, ale lepšie je ani nič s ním nemať. A čo mňa spája s Kristom?
iba meno kresťan, alebo aj život podľa neho. Kandidát smrti, ktorého Pilát najradšej videl odvisnutého na kríži na miesto Krista. Ale ľudia sú len ľudia, nepochopiteľní a nevyspytateľní. Radšej nech žije ten, ktorý zabíja, ako ten, ktorý kriesí. O čom asi premýšľal Barabáš tú poslednú noc pred popravou? Alebo na čo myslel, keď ho to ráno vyvádzali von do žalára? Čo sa v ňom odohrávalo, keď stál na toho neznámeho Ježiša a ľud mal rozhodnúť? Že by ten Kristus bol horší zločinec ako on, keď s toľkým hnevom si žiadajú jeho namiesto neho? Pomaly mu začalo svítať na krajšie časy. Prežil. Je to na neuverenie, ale on prežije a ten neznámy Kristus zomrie. Je to tak. Ten nenávidený rímsky vojak mu už rozviazal putá. Konečne mal v rukách slobodu. Ale čo s ňou? A kde začal? Tak ako doteraz, alebo inak? Aj tebe Kristus rozviazal putá hriechu. Aj v tvojich rukách je sloboda. Si znova človekom, Božím človekom. Čo s tým spravíš? Nestaneš sa aj ty znovu kandidátom smrti, tej večnej smrti. Aj keď Barabáš nebolo skutočné meno, lebo takto volali každého odsúdenca, čo v preklade znamená syn zločinca. Predsa to bol človek, ktorý mal za sebou obabraný život a pred sebou veľkú šancu. A čo tvoje meno, tvoj život a tvoja dnešná šanca? Bude využitá alebo zneužitá? Deviate zastavenie vojaci. Konečne po tých nechutných súznych opätačkách prišli si na svoje aj vojaci. Ich úlohou bolo bezpečne odviesť troch odsúdených na miesto popravy. Život v armáde urobil z týchto vojakov tvrdých a surových mužov. Aj ich humor bol drsný, veď nebolo až tak veľa príležitostí na pobavenie sa. Rukami im už prešlo veľa odsúdených. Chceli sa preto aspoň trochu s nimi zabaviť. Ježiš bol pre nich veľmi možná obed. Veď sa ani nespieral, dokonca im ani nenadával, ako to robili mnohí pred či po ňom. A keď sa dopočuli, že tento raz vedú aj akéhosi židovského kráľa, ich zábava nepoznala hranec. Ale predsa nadišiel čas všetkých troch ukrižovať. Spravili to, čo bolo treba spraviť a podľa dobrého zvyku ponúkli
nápoj, aby ich aspoň trochu zmiernili bolesti, ale ten v strede to nepridal. O tom, čo si kríža zavolal, a tak niekoho z nich napadlo podať mu octu, ale inak ich veľmi nezaujímal. Viac ich zaujímali jeho osobné veci. Síce veľa toho nemal, preto si čas krátili hlasovaní a čakali, na koho z nich sa usmeje šťastie. Netušili, že skutočné šťastie je nad ich hlavami a nie v kockách na zemi. Zdá sa, že niečo z týchto vojakov je aj v našej krvi. Aj my si chladno plníme iba svoje povinnosti, z času na čas sa zabavíme, ale pri tom všetko zabúdame hľadať to práve šťastie a ten skutočný poklad, ktorý ani boj či hrda nezničí. Báni zlodej neopraví. Pane, daj, aby sme na to mysleli viac ako doteraz. Desiate zastavenie, stotník. Bol tej istej krvi ako vojaci, ale jeho dôstojnícka hodnosť ho predsa len zavezovala k väčšej zdržanlivosti. Okrem toho on o nič nelosoval, takže si nevšímal kocky pod krížom, ale pozoroval troch na kríž. Ten uprostred však v ňom vyvolával akýsi zvláštny pocit. Už toľkých videl umierať, ale tento bol nejaký zvláštny. Videl jeho skrvavený pot a k tomu divý smiech na jeho adresu. Už pri Pilátovi videl, že s týmto človekom nie je niečo v poriadku, že je iný, nevinný. Dokonca aj keď bol nevinný, nikoho nepreklínal, ani na nikoho nezvolával tresty. Naopak, robil to, čo predtým nikdy nevidel nikoho robiť. Modlil sa. Modlil sa za tých, čo mu to spravili, teda modlil sa aj za neho. Ešte nikdy nevidel takto človeka zomierať na kríži. A keď dodýchal, nemohol sa zdržať a ani nevedel, ako pred všetkými vykríkol. Tento človek bol skutočne Boží syn. Čo to vlastne povedal? Boží syn? Prejde veľa času, kým sám pochopí, čo to vlastne povedal a čo ho bol svetkom. Ale na Krista už nikdy nezabudol. Aj my sme každodennými svetkami, ale aj účastníkmi kalvárii Ježiša i sveta. Na všeličo sme si už zvykli. Človek v dnešnej doby je schopný pokojne až nezainteresovane čuť žuvačku a pritom pozerať, ako iní pred jeho očami zomiera. Ako by sa nič nestalo. Čo robím ja pod Kristovým krížom? Či krížom druhého človeka? Dotýka sa ma prítomnosť Božieho Syna tak osobne, ako sa dotkla stotníka pod krížom. Pane, daj, nech sme tvojimi svedkami o tebe a o tvojom kríži. Ťa
prosíkali o milosť. Vedeli veľmi dobre, že aj tak je to zbytočné. Pokiaľ boli na slobode, vedeli, čo ich čaká, ak ich raz chytia. Ale čo spravil ten tretí? Veď toho nikdy nevideli medzi sebou. Aj tie jeho slova na kríži sa im zdali veľmi divné, ako by pometené. Aké odpust im, lebo nevedia, čo robia. Až veľmi dobre vedia, čo robia. Jeden z nich to už nezniesol a surovo mu povedal. Ak si Boží syn, zachráň nás i seba. Na čo ešte čakáš? Druhý bol tichší. Zdalo sa mu to od kamaráta veľmi tvrdé. Nie je dosť, že sa mu všetci smejú spod kríža, ešte aj on z kríža. A tak neočakávane zahliadol svojho kumpána. Jasne mu povedal, že oni si to právom zaslúžili, ale on je medzi nimi nevinný. Zadíval sa na neho a všeličo mu hlavou prechádzal. A nie len ňou, ale aj srdcom. Zrazu začal v ňom vidieť toho, ktorého tí dolu na zemi nevideli. Kráľa a pána. Skúsil ho preto poprosiť. Posledný raz v živote prosil. Ježiš, spomeň si na mňa vo svojom kráľovstve. Ježiš sa k nemu obrátil, k nemu, zločincovi, a prijal jeho prosbu. Hovorím ti, ešte dnes budeš so mnou v raji. Kto si povedal, že všetci sme lodi. Záleží iba na tom, z ktorej strany kríža čakáme na smrť. Či z tej rúhajúcej, alebo kajúcej. Ak by teraz táto chvíľa mala byť poslednou v tvojom živote, aká by bola tvoja posledná prosba v živote? Skús mu to povedať už dnes. Ale aj vytrvalými pokračovateľmi tvojej krížovej
A predsa je tu niekto, kto neprišiel upokojiť iba svoju zvedavosť, ale prejaviť aj svoj súcit. V tých časoch bola tradícia, ale v tomto prípade to bola odvaha. Ľutovať zločinca, ktorého neľutovali ani jeho najbližší druhovia a radšej sa roztekali, to chcelo riadnu odvahu. Iba oni plačú. Ježiš sa na chvíľku zastavil, iba na chvíľku, aby im povedal, že on si ich plač nezaslúži. Skôr sú to oni samé a ich synovia. Ako by chcel povedať, že skôr než budú plakať nad ním, najprv nech začnú plakať nad svojou vinou, pre ktorú zomiera. Kto to pochopí, jeho život sa zmení a nezostane iba pri plači. Niekoľko žien Ježiša z diaľky nasledovalo a išlo s ním až na Kalváriu. Niektoré aj vedeli, kde ho pochovali, ale vtedy ešte netušili, že budú vidieť oveľa viac. Ich vernosť sa im vyplatila. Daj, Pane, aby sme ťa raz aj my uvideli pravého a živého. On na kríži dával útechu tým, ktorí boli pod krížom. Náhle celú krajinu zahalila tma. 3 hodiny tmy. A z tejto tmy bolo počuť volať zdrvujúce slová. Bože môj, prečo si ma opustil? A k tomu ešte pridáva. Otče, do tvojich rúk porúčam svojho ducha. Zomiera. Dokoná. Toto ťažko chápu nielen nábožní, ale aj ľudí. To bol Ježišov testament a jeho posledné slova. Keby sme my mali poslednú šancu v živote prehovoriť, čo by sme povedali tým, ktorých poznáme a ktorí poznajú nás? Aký by bol náš testament? Boli by to slova povzbudenia, starostlivosti, či slova plné vyčitiek? Thank you.
Jozef a Nikodém. Je mŕtvy. Všetci sa rozchádzajú, avšak dvaja ešte len prichádzajú. Jozef z Arimatei a Nikodém. Verejne sa odhodlali na to, za čo sa všetci hanbili. Kvôli Kristovi riskovali svoju česť, postavenie i majetok. Jozef, člen židovskej rady, a Nikodém, jeden z najznámejších učiteľov zákona tej doby. Vnútorne už dávno patrili Ježišovi, len navonok sa ako si neodvážili k nemu priznať. A predsa po jeho smrti boli oni prví, ktorí sa k nemu verejne priznali. Jozef a Nikodém pochovali Ježiša, lebo si ho vysoko vážili. Z ich strany to bol posledný skutok lásky. Nevedeli, ako to bude ďalej pokračovať. To, čo pochopil jeden z lotrov, že smrť nemá posledné slovo, to oni ešte nechápali. Ale už o pár dní budú všetci v Jeruzaleme stáť pred neuveriteľnou skutočnosťou, že Ježišov hrob, ich hrob, je znovu prázdny. Kedy sa my všetci dokážeme verejne postaviť pred všetkými na Ježišovu stranu? Kiež by sme mali v sebe aspoň takú odvahu, akú mali títo dvaja muži. Amen. Vložím sa do tvojich rúk, ty pretrpel si mnoho múk, aby si ma spasil, zachránil. Kto mi viacej môže dať, čo sa mi už môže stať, keď si so mnou, Pán môj, halleluja. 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 Svetlo, ktoré žiari nám, to v duši